Ahoj, v tomto videu ti ukážem rôzne hlavolamy pre psa. Teraz je teplo a moc sa nedá chodiť na prechádzky a preto treba psa zabaviť inak. A na to sú super hlavolamy. Taký hlavolam vie psa unaviť lepšie ako napríklad hodinové aportovanie. Keď pes rieši hlavolam, nemá byť sám, ale do hlavolamu sa mu snažím nešahať rukami a veľmi sa mu nepomáhať, ak teda to nie je nutné. Keď bude pes riešiť hlavolam prvýkrát, tak mu to dám veľmi ľahké a až postupne to sťažujem. Na prvý hlavolam budeš potrebovať ruličky z toaletného papiera a rôzne mlsky. Ruličky si rôzne naukladám a pohádžem tam pamlsky a kľudne aj do nich. Na druhý hlavolam budeš potrebovať dierovú loptu a pásiky z nejakej deky. Pásiky si povystrihuj a všelijako zamotaj do lopty a pridaj tam všade možne pamlsky. Tretí hlavolam je čuchací koberec. Na čuchací koberec budeš potrebovať nožnice a nejaké flisové deky. Strihni štvorec alebo obdĺžnik a veľkosť záleží len na tebe, aký veľký chceš mať ten čuchací koberček. Potom tam povystrihuj diery. Potom z deky vystrihni pásiky asi 2 cm široké a 8 cm dlhé. Nakoniec iba pásik prevleč cez deku a za uzly a toto opakuj, až kým koberec nebude hotový. Štvrtý hlavolam je lízacia podložka. Lízacia podložka je super, lebo vie zabaviť psa na dosť dlho. A ak mu ju chceš ešte viac sťažiť, daj ju zmraziť a psíka to zároveň osvieži. Ja do nej zvyknem dávať buď rozpučený banán, alebo konzervu, alebo občas aj jogurt, ale aj všeličo iné, čo ma len teraz nenapadá. Na piaty a zároveň posledný hlavolam budeš potrebovať uterák a nejaké mlsky. Na uterák daj pamlsky a potom uterák zamotaj. Ak ho máš dosť veľký, môžeš ho aj zauzliť. Ale obťažnosť prispôsob svojmu psíkovi, aby hlavolam zvládol. Tak, toto bolo 5 hlavolamov pre psa, ale hlavolam môže byť aj niečo úplne iné. Ako napríklad krebička od vajíčok, alebo len to, že do travy pohádžeš pamlsky a pes ich hľadá. Však kreativite sa medze nekladú. Vidíme sa niekedy v ďalšom videu a ahoj!